Homo sapiens. Áno, to sme my. Človek rozumný, ktorý mal vzniknúť, objaviť sa na Zemi pred zhruba 200 až 400 tisíc rokmi. Pred nami tu však bolo mnoho ďalších nám podobných druhov. Či sa však konkrétne náš druh vyvinul z nejakého iného, nám podobného, príbuzného druhu, alebo sme sa tu objavili iným spôsobom, nie je 100% isté a je to vec, na ktorej sa ľudstvo asi nikdy nezhodne. Čo je však zrejme je, že behom 12 000 rokov sa populácia ľudstva zvýšila z 5 miliónov na desivých 8 miliard. V dobách, keď sa na Zemi prechádzali mamuty či šablozubé tigry, teda pred 10 000 rokmi, dosiahla ľudská populácia 5 miliónov, čo je nepatrne menej než celé slovenské obyvateľstvo. V dobách starovekého Egypta a faraónov nás bolo 50 miliónov a v roku 1 nášho letopočtu bol počet ľudí štvornásobný. Ďalších 1750 rokov sme sa pohybovali v stovkách miliónov a v roku 1800 ľudstvo dosiahlo 1 miliardu obyvateľov. A za ďalších 222 rokov sa toto číslo vyšplhalo na súčasných viac ako 8 miliard ľudí. Stalo sa tak za pomerne krátke časové obdobie a človek si kladie otázku, ako to bude ďalej. Sme naozaj preľudnení, alebo je na našej planéte stále dosť miesta a zdrojov pre ďalšie miliardy ľudí? Celková plocha našej planéty je zhruba 510 miliónov kilometrov štvorcových a z toho 150 miliónov kilometrov štvorcových tvorí pevnina. To znamená, že na 1 km štvorcový prípada 53 ľudí. Len pre zaujímavosť, v deň, keď som sa narodil, bolo toto číslo 32, a teda nárast populácie behom môjho života je extrémny. Každopádne, miesta na Zemi je stále dosť, no to predovšetkým v prípade rovnomerného rozprestrenia obyvateľstva po celom svete, čo je pochopiteľne nemožné, a hlavne dané územie musí ľudí uživiť. Na takej Antarktíde by sme ornú pôdu a priaznivé podmienky pre život veľkého množstva obyvateľstva hľadali márne. Keby bolo celé ľudstvo predsa len rovnomerne rozprestrené, tak z Prahy, kde žije 1 200 000 ľudí, by sa stalo mesto s 26 000 obyvateľmi. Uznávam, je to lákavá predstava, žiaľ realita po celom svete je iná. Rozprestrenie obyvateľstva je chaotické a rôzne, niekde nás je veľa, niekde málo a niekde tak akurát. Záleží na tom, kde sa rozhodneme, alebo kde sme skrátka vzhľadom k okolnostiam nútení žiť. Stále sa však bavíme o 8 miliardách. Ako by ale vypadal svet, keby sa populácia vyšplhala na 16 miliard, teda na dvojnásobok dnešnej? Podľa jedného scenára OSN by sa to mohlo stať realitou v roku 2100. Či chceme alebo nie, každým miliardovým nárastom sa miesto na Zemi začne zmenšovať a na mnohých miestach bude slovo súkromie úplne cudzým slovom. Koniec koncov sa to na určitých miestach deje už dnes. Ďalším problémom je voda a jedlo. Začneme našou životodárnou tekutinou. Bez vody si život nevieme a ani nechceme predstaviť. Vďaka nej nemáme smäd, navaríme si, umyjeme sa alebo si vyperieme veci. Mnohí z nás majú našťastie vody dostatok, len si pustia kohutík a natočia si ju do pohára. Lenže celosvetovo nemá prístup k čistej vode viac ako 2 miliardy ľudí a 3,5 miliardy ľudí je nútených denne sa zaobísť bez pravidelnej hygieny, tak ako sme zvyknutí napríklad my. Skrátka nemajú dostatok vody na umývanie či už seba alebo riadu, či podlah alebo na pranie oblečenia. Nedostatok vody je teda pre ľudstvo obrovský problém, aj keď to mnohí, ktorí jej majú dostatok, až tak moc nevnímajú a neriešia. A rovnica je jednoduchá. Čím viac ľudí, tým väčšia spotreba vody. Aj keď je, dajme tomu, miesta na planete ako tak dosť, aspoň pre túto chvíľu, sme skrátka preľudnení, pretože miliardy ľudí trpí nedostatkom vody,
a naša Zem nemá možnosť uživiť tak veľké množstvo života. Samozrejme existuje veľa ľudí, ktorí sú presvedčení, že na Zemi je dosť miesta i zdrojov na uživenie 8 miliard ľudí. Kedy nastalo alebo nastane preľudnenie, tak na to má každý iný pohľad. Niektorí mohli už hranicu 4 až 5 miliard považovať za neúnosnú a iní môžu mať túto hranicu posunutú kľudne na 16 či 20 miliard. Lenže Zem nie je ako vesmír, nerozpína sa. Sú rôzne príklady, kedy je kapacita veľmi dôležitá a jej prekročenie môže mať fatálne následky. Keď má reštaurácia kapacitu 50 miest, je nemožné, aby sa v nej v kľude najedlo 500 ľudí. A keď už sme pri jedle, tiež je ho v niektorých častiach sveta nedostatok. Opäť niekoľko údajov a čísel. Takmer miliarda ľudí trpí hladom a z toho zhruba 300 miliónov v Afrike a viac ako 400 miliónov v Ázii. V globále je to o 150 až 200 miliónov ľudí viac ako v roku 2019. Uživiť miliardy ľudí každý deň nie je jednoduché. Preto sa dnes pestuje a chová všetko čo najrýchlejšie. Zoberme si zeleninu a ovocie. Pokiaľ ste mali možnosť ochutnať obyčajné jablko či rajčiny z vlastnej alebo z kamarátovej záhrady, určite vám príde chuť výraznejšia a ďaleko lepšia, než keď si to kúpite v obchode. Tam predovšetkým dbajú na vzhľad a veľkosť produktu, aby vás to zaujalo a aby ste si to kúpili. V mnohých prípadoch je však chuť daného ovocia či zeleniny nevýrazná a často až odporná. Ale je veľa z nás, čo záhradu nemajú, a teda supermarket je logická voľba. Pokiaľ sme však ochotní si za kvalitu priplatiť, stačí hľadať a možno nájdete poctivého farmára, od ktorého si budete chutné ovocie kupovať. Pozor však na farmárske trhy. Názov znie krásne, ale nie všetci sú na týchto trhoch poctiví, čo koniec koncov preukázali mnohé kontroly. Podobné je to aj pri chove užitkových zvierat. Napríklad niektoré kurčatá sú šľachtené tak, aby rýchlo rástli a za 35 dní už boli na pultoch. V akých podmienkach sa tých 35 dní chovali či chovajú, vie asi každý, a preto je tu možnosť kúpiť si kurča, ktoré žije aj dvakrát tak dlho a vo voľnom výbehu. Opäť si však priplatíme. Niektorým zvieratám sa dokonca podávali anabolika, aby mali väčšiu svalovinu. A všetky tieto veci sa dejú z dôvodu obrovského nárastu ľudskej populácie. Kvantita je uprednostnená pred kvalitou a ľudia narodení v 70. až 90. rokoch, keď bola populácia polovičná v porovnaní s dneškom, si ešte pamätajú, keď to bolo všetko naopak. Teraz sa pozrieme, ako je to s úbytkom a prírastkom nás, ľudí. Za nejaký časový úsek umrie 1000 ľudí a približne 1000 sa narodí? V žiadnom prípade. Toto je stránka Worldometers, kde môžete sledovať aktuálny pohyb populácie. Tento záznam je z dňa 21.6.2024 a všimnite si kolónku narodenia dnes a úmrtia dnes. Viac ako dvojnásobok ľudí sa narodí oproti ľuďom, ktorí odídu. Ročný prírastok je zhruba 60 až 70 miliónov ľudí, ktorí potrebujú jesť, piť, skrátka žiť. Matematika je jasná a populácia naozaj nekontrolovateľne rastie. A ročné prírastky sa budú každým rokom zvyšovať. A je to pochopiteľné. Väčšina z nás chce mať milujúceho partnera, detičky, rodinu. Nikdy nenastane situácia, že si celý svet povie stop. Je nás veľa, prestaňme aspoň na 20 rokov plodiť potomkov. Alebo áno? O niečo podobné, nie však až tak drastické, sa snažila Čína. Ešte pred rokom 2013 mali manželské páry, žijúce v mestách, povolené mať iba jedno dieťa, etnické menšiny a rodičia, ktorí obaja nemali žiadnych súrodencov, mohli mať 2 deti a 2 deti mohlo mať aj vidiecké obyvateľstvo, ak prvé dieťa bolo dievča. Na konci roka 2013 bola politika jedného dieťaťa uvoľnená a 2 deti si môžu zaobstarať aj páry, kde je aspoň jeden rodič jedinačikom.
V októbri 2015 Ústredný výbor Komunistickej strany Číny prijal rozhodnutie, ktoré povoľuje mať v rodinách 2 deti. V roku 2021 došlo k ďalšiemu uvoľneniu a boli povolené 3 deti. Len pre zaujímavosť, politika jedného dieťaťa bola v Číne zavedená už v roku 1979 ako nástroj na obmedzenie rýchleho populačného rastu krajiny. Môže sa politika jedného dieťaťa vrátiť a tentokrát celosvetovo? Je to pre nás nepredstaviteľné, pretože nikto vám predsa nemôže diktovať, koľko detí budete mať. Väčšina európskych rodín má priemerne 1 až 2 deti. V Afrike sú to však 4 až 5 detí na jednu rodinu a vzhľadom k tomu, že Afrika je najchudobnejší kontinent sveta, je to značne nezodpovedné, pretože následne trpia smedom a hladom. Ťažkú hlavu s preľudnením si nerobí ani India, ktorej populácia je 1,45 miliardy a hneď za nimi je Čína s podobným číslom. Aziatov je na Zemi najviac, a to cez 4,5 miliardy, čo je viac než polovica celkovej populácie vôbec. Ako situácia vo svete bude vyzerať za 30, 50 či 100 rokov? Niektorí sú toho názoru, že nastane obdobie, keď sa populácia ustáli, či dokonca, že začne klesať. To by však znamenalo, že ročný prírastok by nebol 70 miliónov, ale 0. Dosiahnuť to prírodzenou cestou je veľmi náročné, možno až nemožné. Akým nenásilným spôsobom by sa to dalo dosiahnuť? Tých násilných a neľudských je niekoľko. Jedným z nich môže byť to, čoho sa mnohí ľudia boja, a to je 3. svetová vojna. Behom 2. svetovej vojny bola populácia okolo 2 miliárd ľudí a po skončení vojny sa znížila o 3%. V prípade, že by v blízkej či vzdialenej budúcnosti naozaj došlo k 3. svetovej vojne, obetí by bolo nespočetne viac, čo súvisí so zbraňami, ktorými svet disponuje. Ďalším menej drastickým a viditeľným spôsobom, ako znižiť populáciu, je urobiť z ľudí neplodných jedincov. Je veľa zastancov, ktorí sú presvedčení, že sa to už odohráva a látky znižujúce plodnosť majú v sebe miliardy ľudí. Je to celkom 5,5 miliardy ľudí, ktorí behom posledných rokov dostali injekčnú dávku. Pre mnohých, možno i pre väčšinu, je to hlúpa konšpirácia, no faktom je, že niektorí doktori upozorňovali na to, že táto akcia môže spôsobiť neplodnosť. Tvrdil to aj bývalý vedecký pracovník a farmakolog, ktorý pracoval z Pfizeru, Michael Jeden. Či je na tom niečo pravdy, si zodpovie samozrejme každý z nás sám. Ďalším veľkým problémom pre ľudskosti je odpad. S týmto problémom sa potýkame už 10 ročia a odnáša to naša planéta, a to dosť nepekne. Čím viac ľudí, tým viac odpadu, ktorého sa musíme dennodenne zbavovať tak, aby nám nesmrdel pod nosom a aby sme ho vo veľkom množstve nevideli, keď vyjdeme z baráku. Ročne ho vyprodukujeme viac ako 2 miliardy tón. S nejakým si poradíme, ale veľká časť sa ocitne na skládkach či v oceánoch. Odhaduje sa, že v oceánoch skončilo 150 až 200 miliónov tón plastov a podľa štúdie časopisu Nature by sa počet plastov v oceánoch a moriach mohol za 20 rokov strojnásobiť. Snáď celému svetu konečne došlo, že je to veľký problém a tak sa riešia otázky, ako vyčistiť oceány či ako obmedziť používanie plastu. Bude to však stačiť? Nie je už predsa len neskoro? Budeme dúfať, že nie. Že je množstvo odpadu vážnym problémom, však nevidia všetci. Stačí sa prejsť mestom či dokonca už aj prírodou a všade okolo nás nájdeme na Zemi pohodený bordel od ľudí, ktorí asi nemajú žiadnu úctu a vďak k našej prírode a planete samotnej. Ďalším dôležitým faktorom toho, že sa viac ľudí narodí, než zomrie, je rozvoj medicíny.
Verím, že väčšina z nás má svoje životy rado a tak by sme tu chceli byť pochopiteľne dlho. Na tom rozhodne nie je nič zlého, ale aj to má vplyv na preľudnenosť. Priemerná dĺžka života, myslí sa tým celosvetová, je dnes 74 rokov. V minulosti tomu však bolo inak. Napríklad v roku 1950 bol tento priemer len 47 rokov, a v roku 1900 len 32 rokov, čo znie až neuveriteľne. Vek sa teda vďaka modernej medicíne predlžuje a týmto smerom to bude pravdepodobne pokračovať ďalej. Podľa všetkého sa teda populácia prirodzenou cestou nikdy neustáli a rozhodne sa nezníži. Podľa niektorých odborníkov je udržiteľná hranica ľudskej populácie 3 miliardy a práve tento počet sme mali pred viac ako 60 rokmi. So zvyšujúcim sa počtom ľudí sa logicky zvýši aj nezamestnanosť, nehovoriac o tom, že ľudí v niektorých profesiách môžu nahradiť stroje. Ďalej tu máme neobnoviteľné zdroje, teda zdroje, ktoré jedného dňa nebudú, ako napríklad ropa. Tá by nám mala dôjsť za 200 rokov a čo potom nastane, si ani nechcete predstaviť. Budeme dúfať, že ľudstvo bude vynaliezavé a behom tohto času nájdu spôsob, ako žiť bez ropy či ďalších neobnoviteľných zdrojov. Preľudnenosť so sebou prináša veľký nedostatok, a to všetkého. A nedostatok budí v ľuďoch agresiu, pretože chcú niečo, čo k životu potrebujú a častokrát sú schopní behom chvíle stratiť všetku ľudskosť. Zdá sa, že v tejto chvíli nie je v našich silách humánným spôsobom zbrzdiť, zastaviť či dokonca znížiť nekontrolovateľný rast populácie. No či už chceme alebo nie, v nasledujúcich 10 ročiach pravdepodobne prídu rozhodnutia a rôzne zmeny v našej spoločnosti, ktoré zmenia svet, ktorý už nikdy nebude taký, ako ho poznáme dnes.